Greatest Penguin Ace of all time, poďme na to. Však máme 11 CD Johna Wicka, tak ale už hráme, už hráme, už máme kúpené, tak poďme sem. Koľko to má, to je nejaké veľké. Nie, že to zahráme na pol hodku a môžeme ísť dál. Ja ale akože musím to kúpiť a stiahnuť. Hovorím, že koľko to má. Ja je 300 mega. Ja? 300 megs. To je hneď. 300 mega 12 ečiek, tomu sa hovorí, že sa to oplatí. Tak znie to zaujímavé. Shop? Čo to dá kúpiť? Arsenal? Lockpicky? Gledaj, čaute, čaute, dobrú nošec, čaute. Dobre, založím server nejakým nadrakom, play, host game, region, Europe, host game. Normálne je ťažko. Nazveme to RST. Čo si zapol? Pingvinov, poďme. Hrali ste tu už niekedy, či tiež? Nikdy. Prvý. Nikdy, nikdy. Volá sa to RST, bude to bez hesla. Ty kokot, ukáž? Research Station. Toto je koľko mám jebeti, tu je strašne veľa. Bože, tieto sú rovnaké. Takže shop, hej. Arsenal. To by sme mali hneď hardcore zahrať, nie? Uscreen. Bral si niekedy ashwagandu? Nie. Nie. Jak sa volá RSTA? RSTA sa volá server, no poďme. Sorry, čo to bude zač. Greatest Penguin, to čo to je? Greatest Artist Jigsaw Puzzle? To mi nenašlo ani na Steam tú hru. Ja sa tam nedá na... A, už som tu. Dobre, mám dať. Dobre, Nio tu už server je, list. Server list, napíš tam, RSA to nájde. Bara sa to? Mhm. Dobre, ako máme obťažnosť? Neviem. Ani ja do píče. Dáme to na strednú, na začiatku. Film nie. Je to blbosť podľa teba, čo? O čom sa bavíme teraz, neviem. Ak to si hľadal názov? Jako? Názov si dal takto? RST, hej. Napíšem to do toho server listu, dám search, aniž mi to nenájde. Daj Europe, nájde, dám Europe. Možno si na Ameriku. Musíš ísť späť asi na Amerike asi. Aha. Napravo dole máš. Jo. Ukáž, môj nemôže tu niečo zmeniť? Pištol, aha. Dobre, potom si, keď budete tam, tak máte arzenál, tak to vyklikajte, aby ste to mali v loadoute. Tu ašu som myslel, ja som to nemal chláni, ja neviem, aké to je ani... Nevidím v tom žiadny zmysel si niečo také dávať, načo? Načo byť fetka vyjebaná? Dobre, môžem dať čar, dám ready? Dajte ready, ak chcete. Len vyklikajte ten arzenál, vyklikajte, aby ste to mali v loadoute. Hej, mám. A čo si dal na jednotku? No však píš, všetko som zobral, sa to ti vidie všetko. Mre. Sám si fetka, tak je to halucinogen nejaký, nie? Na čo si mám odkurievať hlavu z toho, s tým? Čo je ty? Ukáž, to kamarát. Dobrá, senska tu je. Nie, to si čo vybral za hru, ja ťa zajebem. To jak tú sensku zmením? Kamoška, aký by som plával. Dobre. Prečo ležíš na chrbate? Postav sa ty, dement. Jak si sa postavil? Spaceom. Jebe. Počkaj, padám furt?
Asi nebyli aj ten náboje, či? Počuja, tak jak meríte? Pravým tlačítkom. Mám náboj jeden? Dobre, tady bych ho vykladal, Lukáš. Musíme nájsť kľúč od rúmky. OK, poďme nájsť kľúč od rúmky. Počkaj, ja tu dám hlavu, vydržte. No kamaráde, tak na to nenamerím. Náročne, že nebudeš zmeniť už nastavenie, keď si ho hraje evidentne. Rašnite ho. To kam strieľa ty koko... Že rašnite ho, tebe jebe chudák tam stojí a nie tu, že čo je. Ty si ho jebol? Konečne ho hra pre nás. Najebal si mi. Zabil si ma, dík. To... Prepač. Co trebalo zahodiť? Ty koho pozor! Čo som spravil? Niekto ma prijebal. Počkaj, ideme dnu? Vlastne musíme ísť dnu. Asi hej. Počkaj, zabite ho na ďalku. Pozor. Au! Máme ho. Prijebány, veď ma nebite. Do piče nemôžem ma postaviť. Ukáž. Počkaj, ja tu lietam jak de... Trafil ma. Au, aj mňa. Ale trafil som ho. Dobre, hľadne kľúč. Mňa si jebol. Tento to odazničkuje, vidí ma. Shiftom je nejaký VAčko. Jebol som mu hlavu. No, shiftom pozeráme, kto je priateľ a kto je zlý. Zabudil som. Tušina, že si z Madagaskaru? Ja som nebol Madagaskar. Kirum vľavo, poďte do Kirum, všetci. Koľko tu sú nejaké lasery? Počkaj, možno keď padnem na zem? Aha. Ty kokos! Mám kľúč. Ej, môžem mať toto very positive rating. Počkaj, ja musím dobrať nejakú kľúč, ale neviem jak. Tu je, príjme kľúč chlani. Už ho máš. Jako vieš? Aha, žuraj, už to mám. To píše na labo hore. Prestaneš ma hitovať, ty jeblí? Otvor to. Dobre, kam musím ísť teraz? Take the key to the boat. Ok, hľadáme loď. Mám loď. Tam. To šmíkanie po bruchu je extrém. Len tá loď... Čakujeme toto otvoriť len tak. Kde tá loď? Pri mne. Počkaj, my nemáme kľúč. Zajebal si ma. Nemôžem zajebať. Ja som ťa netrafil. Ale hej. Môžeš ma resnúť. Idem. Prečo zabijete nás zajebať? Ja som nestreľal, ale nič som nerobil. Zhodil si ma. Kažu. Prečo nie je žiadna hudba v tej hre? Vydrž. Skočím dám. Počkaj, ja mám ten kľúč, pozor. Jebe ti? Nebyte sa vy, dementi. Mám ten kľúč. Neby ma, ty dement! Čo je s tou loďou? Chcem na mňa nejakú kľúč, ale neviem ako. Nestrelaj do mňa, neby ma, zomrem do piče. Dobre, jak tam dáme ten kľúč? Počúvaj ma. To sa nejako zalagoval. Čo keď ten kľúč mi vypadol alebo niečo? Choď to zbrať, niekto zem. Bože, nemáme až všetci ten kľúč náhodou, chalani? Čo keď ho potrebujeme všetci? Tak poďte späť, ideme pre ten kľúč. Padol som. Dobre. Tak som ho nezobral. V ľavo hore vidíš, že grab the key, on začiarknuté, vieš? Počkaj, tam sú nejaké pasce vpravo. To je strašná pičovina, ty kobe. Dáme vykradačku veľkú. Do mi vráti 12 eur. Čo? Do mi vráti 12 eur. Však to môžeš refundovať. Tu sú dvaja. Poďte tu ich viac ešte. Ja, ono ukazuje aj mŕtvych na zemi. Dobre, poďte za mne, tu je Kirum, chalani. Chceš ma nájdeť, ja som zelený. Au, kokoti. Bože, musím nejako vypnúť? Ty koto, to sa strašne aj mi.
Takže na betóne sa šmíkam, hej? Ty si prešiel cesto? Ty si jebnutý, kamarády, si cesto prešiel, ty dement. Resima, zoberiem. Resima. Ako? Neviem. Dobre. Zoberieš si ten kľúč? David, kde si? Poď sem. Tu som. Zoberieš si ten kľúč nejakým dalrakom? Najskôr večko musíš schovať, onu. Aha, že ono je tu fakt, my musíme zobrať takto. Zober ho, drž ho. Dobre, drž ho. A poď. Asi. No poď. Glodi, glodi, držíš ho stále? Nech nepadne. Buď ma ty dement, jebnutý! Čo tam sa plazíš, ty jebry? To už si tak ďaleko s tým kľúčom? Ty si aký pán. Tie kľúče už zobrali? Hej, máme ho už na lodi. Poďte sem. Zatímať, to je taká piča. Počkaj, ten nikto s kľúčom vypadol. Ja to trhá s tým kľúčom. Ale piču. Poď, jebni to tam. Čak sa pozrieť, čo robí, on je retardovaný. Dávaj. Buď tých briebaný. Počkaj, ma to nejako, na tej lodi ma to nejako máva so mnou. Dobre, dovidenia. Nice! Poď, to je všetko? To bolo nejaké jednoduché. Jebe ti. No to teda aj dáme druhú mapu. To sú kúpené tie reviews, alebo ako... Čo, jebe. Či ale koľko sme zarobili, divaj sa. Presno 14%. 7 minút. Stealth bonus 0, no. Tak to teda na stealth musí byť extrém. Dobre, spravím ešte jednu mapu. Nie, je ťažko. Čo, jebe, sme si vybrali dobrú píčovinu. Počkaj, počkaj. A to ktorú mapu teraz môžem dať? To stále tu isto dookola mám hrať? Však ďalšiu nie. Jediná mapa na celom... Však ale oni sa tu nejako odblokujú, keď niečo spravíme, chápeš? Keď urobíme nejaký konstrukt priebany. Počkaj, musíme ísť možno... My sme tam niečo možno zabudli spraviť. Tu je proste na difficult, nejaký hardcore alebo nightmare alebo niečo. My sme to proste len rašli a kokoti jebnutí. Počkaj, možno ich... Nie, že vraj v shope ich kúpime. V shope. Poďte do shopu nejako. Jak to vypnem, jak sa dám? Jak livnem? Liv vľavo hore. Aha. Jak livnem? Liv veľkým nalov. Shop, new, arsenal. Gunny, melečka. First aid kit. Ja nemám. Ten sa nedá kúpiť, super. Dobre, nič. Outfitter, nič. Constructor. Bowden Harbor a Fuel Silos. Kúpiť? Kúpte si los. Kúpil som ich. Los stojí 1250? No tak tebe jebe na hlavu. Dobre, kúpil som si los. Tak máme kúpiť všetci, či? Neviem, asi stačí iba jeden. Počkaj, ja sem tričko nové si kúpiť. Koho ste tričko? 100 doláčov, keď to si kúpim. Kamarátko do kravatu? Nie, to tričko si kúpim. No jasné. Je okuláre, nie je zle. S tou čapicou. Ja to kúpim. Mám 250 dinárov. Kilo za tričko, kamaráde. To sú tie Debiho trička za kilo. Debilko. Určite mám lacnejšie než ty. Počkaj, to čo tu je, tento frog hat, to chcem. Píče sa nedá. Wow, takže mám len hlavu. Počkaj, ešte jednu vec si musím kúpiť. Chicken, sova, múmia. Ktorého? No jasné, som naložený už. Play, host. Bude sa to volať RST znovu. Požiaľ, musím dať Europe. Mám Europe, host game. RST, bez hesla, host. Dobre, nápojte sa. Ideme Pongo City mapu. Pozri, jak vypadám. Vidíš ma, či nevidíš, Jolo? A-a. Ja som úplne naložený.
Dáme to na hard teraz. Možno dobre na ranu alebo niečo. Nevidím ten server. Chod na Europe znovu, to musí prekliknúť. 5000 tvoj kravata? 5000 kravata? Som tu či nie? Zatiaľ som tu iba ja so žulíkom. Dáme veľosť pod perošet? Dáme. Dáme veľosť a ideme na to. Skús nedať ready, možno si to odjebal tým server. Žolek. Rolák. Roláčik. No, dal som to. Vidíte server, chalani? Nie, restujem hru. Kingové, dneska nie, chalani. Zajtra už musíme sa dovolniť, chalani, keď prídem, že by sme dali to For the King zajtra. Mohli by sme rozkúsiť prejsť. Dáme dlhý run, 7 hodinový aspoň, nech to prejdeme. A jak to prejdeme, tak by sme mohli niekedy cez víkend, pátek alebo sobotu, rozhrať Divinity, že by sme to skúsili. Ja neviem, čo cez víkend, lebo mi sestra príde. Pekná. Takže ideš krapkať? Má dve deti. Pre niekoho to není prekážka, dajte ready. Poďme na to. Pongo City, Antarktika. OK, čo máme spraviť? Save Pongo City. Čau, dedo, jak se vedie? Zjebal si ma na zem. Čau, Buky, ide bych padám, ja sorry, sa ďakujem ti. Všetko pôjde, starec, všetko pôjde. Koko za to emenie, to zbraňou, to je... iná halus. Ide ich veľa, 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 rozepite ich. Kto tam tak nabehol? Bože, mám len 18 nábojov, tak opatrne. Tou baseballkou ich tam ako ničíš, kamaráde. Bože, musíme sa dostať ako do banky a utiahnuť ďal peniaze vybrať. Zmačni to, čo to robí? Jebol si ma na zem, ty dement. Počo sú nepriateľa to všetko? Au, pomoc. Dobre. On má sekeru či... Koľko pojebaný? Strašne slidy dostávajú. Mám ho, som trafil do brucha. Kde je banka, kde je banka? Čo za boost? Kam máme ísť? Musíme ísť do banky, Háni, musíme ísť vykradnúť banku. Čo to píska? To čo máš za kuláre? Poďa, tu je nejaký výťah, ale do piče. Ku mne, tu je banka asi, poďte za mnou. Čo ti jebe? No jasne, tu je banka. Kam ideš? Ideš solo? Nie, koko, ty... Ježiši Kriste. To vy ste odišli z mapy ako? No, Žolek to dal jak šep. Žolo, no má je to, ty si jeblý. Ty, jak, prečo to robíš, kurva? Ja som nevedel, ja som tam hlavou najebal. Čo ti jebe? Dajte ready, ešte raz. Pongo City, dajte ready. Tam bola banka, vpravo, vzadu, tam bola banka, to musíme vykradnúť. To si dal na hard? Počkaj. Hej, Marek. Hej, na hard. Bongo City. Ideme sa nabongovať. Mi sa ti páčilo. Feťa. To ja isto, kamaráde. Naholiť si hlavu porádne. Tu je niečo s týmto smerom, ukáž? Rozdiel mi sa, poďte sem. Tento dostane takú jednotku, kamaráde, na... Ty kokot! Tie náboje ako kam lietajú mi, prosím, vôbec. Dobre.
Čo? Čo prosím? To je zmrt. Dva náboje. Yes. Jak ho prebíja? Au. Tu je tá banka? No, tu je niekde tá banka. Tu je asi niečo. Tam, tam, tam. Tyková má odebávať ten tabak, čo ti jebe. Nechaj, dneska filmu asi nebude, lebo mám stavačku skoro ráno, vieš? Takže poviem spať za chvíľku. Odohráme a jeden dál. Otvor toho najbem. To tam korčuluje vnútri, otvor to. Poviem, poviem, poviem. Dobre si vyplieskal s tou brokovnicou, čo to máš, či bejsbalkou? Takmer. Píče, sa nemôžem hýbať, to sa pekne debilno ovláda. Prihávam burka, tu už bola, ale iba chvíľočku. Lockpick, jau! Si lockpickol. Ja ho zoberám. To tam spí. To musíme zachrániť? Alebo musíme zavrieť? Máme ho dať do elevátoru. Aha. Kokud, ja som ho vypol baseballkou hneď. Chudák. Zobrali ste tie peniaze? Nie, ideme do banky, ideme do banky teraz. Banka bola kúsok vedľa. Do piče sa nemôžem ani postaviť. Banka. Pán, našiel si ju? Neviem. Tam bol ukázaný taký, vidím banku, tu je banka, poď za mnou. To je banka, ale kde je elevátor do piče? Ono pri banke. Však ho zober, necháš ho tu. Najskôr vykradneme, čo môžeme, poď sem. Ale nech to otvoríme, tu musíme asi dvaja ťukať naraz alebo niečo. Ukáž. A! Tu je ten elevátor hneď vedľa. Pozor, pozor, strážnik! Dobre si mu najebal. Poďže to musíme ukradnúť toto, tento mešec. A jak? Au! Držím ho. Mám ho, mám ho. Ja ho mám, nie? Máme ho, Žolo. A to je strašné. Do píče, preskáš čo. Dobre, zoberte toho. Aha, pozor. Zabíjak. Dostal hit. Zabíte ho. Do píče. To si tak rozjebal. Je mŕtvý? Kto je ten fialový? Puzma. Ja. Puzma, ty... Dement. Elevator je tu, moje. To je kto? Tento. Jebni ho. To je náš asi. To je ten? Nerozjebávaj ho. Zeber ho donútra. Nie! Ty si mám... dement. Ty si kokot. A počkaj, mi to dali. Pán to jebe, Major Fernando Miguel. To mi je ťažko. To je pičové na to hra, chlapci, extrémna. Koľko sme zarobili? No, to asi refundujeme, či? To dáme do piče, to je fakt sračka, ty kokot. Toto bude najrýchlejší refund môj života. To bol najrýchlejších 12 eur refundnutých, no. Ale je, ešte... Berť tak, že mi nemusíš posielať. Kamarátko, keď sa kúkam na tie skiny, tak ty kokot, za $1000 tu je... No ja si to chcem. Dobre, refundujeme to. Vráťte mi niekto, prosím vás, pekne pol hodinu života. Refundujeme to. Jak sa to robí? Ja som to v živote nerobil. Podpora. Ja som si všetky hry, ktoré som si stiahol kvôli restovi, som si hrdo nechal. Dáš si, že hore nápovedu? Viem, že máš po česky. Wow. Nie, naozaj to nemám po česky. No tak, nápoveda.